Scato Fueso Král of pre Mr. Fanlo s totálnym stekom 3,4. A po tejto ruke už sme sa zhodli na nejakej tej kvízovej alebo súťažnej otázke. Ešte nie, úplne to bola len taká, To akože to bol, bol pardon, tak to návrh. bol To bol návrh. jeden návrh. Jeden z mnohých. Jeden Ne, nebude to z také jednoduché viacerých. dnes. No toto je jednoduché docela. To bolo teda A máme jednoduché. tu all-in a pravdepodobne budeme mať aj call. Pretože Tim Van Lo je chip leader, má Ace Kinga, Sil do neho šipol peťky. Zbatnú ešte k tomu. A no, tak to už vo 5-handed je to reálne jedno, relatívne, Až ale... tak nie, by som povedal, ale Akože áno. áno, takže toto je... Sa sila tej pozície sa úplne A tak nepáči ako... sa mu to, nepáči sa mu to. Nepáči sa mu to. Nechce točiť o 2,2 milióna. 2,1 Tak na je to kolo. 25 blindov. Možno mám pocit, že je, akože má nejakú edge na tých hráčov a vlastne všetkými preflop all-inmi človek stráca Ale v akokoľvek podstate edge, s že no. najväčšou pravdepodobnosťou tam buď flipuješ proti nejakému páru, alebo si lepší do nejakého esa. Ace Queeny, Ace Queeny, whatever. Ace Jacky. Akože to nemôže zahodiť samozrejme, No. že... No nemôžeš, ešte vlastne máš aj ten väčší stake, Ale že nevypadávaš. vyzerá reálne, že No nepáči sa mu nepáči sa mu to to vôbec samozrejme, ako. to vidíme, že... Toto není divadlo ako. Nie, nie, Toto není absolútne. Ja sa divadielko. normálne bojím, že to zahodí. No, má také tely zatiaľ aspoň, že uvidíme. Sám som vedavý, čo s tým urobí, ale ako nemyslím si, že ten zához je tam, by tam bol správne ako. Tak toto chce race foldovať, tak to proste je že veľká chyba. Takže to potom radšej rovno môžeš dávať all-in s tým, vieš? A je to On to fold. zahodí, ja som hovoril, že Come ja sa bojím, že on. to zahodí. Máme tu trošku možno neštandardnú play, ale... 10 Jack suited, nabatne. To dám slubo aj nejaký open. No a mal by byť 9-6 off. Uvidíme, či tam bude nejaký defend. A vyzerá to, že áno. A pôjde sa na flop. Oh, top pair. Versus dva páry plus flush draw pre pána Hermana. Toto sľubuje celkom zaujímavú zápletku. To si normálne musím dať sluchátka a prerušiť svoje jedlo. Lacka to vyrušila aj z poctivého tlačenia. Hej, Čo je to tu za svet, keď sa snažím nemá sa čas, čo papať. ani nemá čas ani najesť? Ale táto henda sľubuje celkom solidnú akciu. Áno. Respektíve tento flop. Dokonca možno budeme mať aj o hráča menej. Who knows? Who knows? Nie je to vôbec Nie je to vylúčené. vylúčené. Ako som videl Silca, tak on hrá dosť aktívne a dosť agresívne. To znamená, že viem si predstaviť, že tu... Aj keď má akože dva spodné páry, že pôjde raise, ako sme 5-handy, takže vôbec by som mu to nemal za zlé. A už sa to aj berie. To je 500 tisíc, 600 tisíc, 675 tisíc. Prichádza race. To tak vyzerá. Very No nice. a uvidíme ako Leonard Herman. Čo si povie, teda, že idem do toho, nejdem do toho. Myslím tým akože či kolne alebo nie, ale veľmi pravdepodobne by mal dávať all-in.
Tak kolov. Akože vlastne... Ani kolo mi nevadí, keď sa na to tak pozerám. Extrémne, pretože ty akože nejak extra nebudeš zahadzovať na terne. A možno keď ťa Silt zblafuje, tak ho necháš aspoň dokončiť ten blaf. Príde mi to, že ten call je strašne veľa scary karet môže prísť na ten terén. To je jediná vec, tak, ktorá je to, taká, že to nikto nemusí, proste... že to vlastne môže zastaviť akciu od obi dvoch. Áno. Nejaké terny, ako napríklad tento. Toto je určite jeden z tých ternov, ktoré nebudú úplne... Určite ako za mňa z amatérskeho pohľadu. Teraz ak by Silt šavol, sa to snažil, asi šavol, ak by Silt šavol a Herman... Nie, myslíš toho Jack 10, on iba koloval. Ale ak teraz Silt šavne a Herman spraví čo? Dorovna? Bo ak zahodí, tak to bude hrozné. Všetko je uho pohľadu. A šavol? No, a teraz čo? To fúha. A kol. Tak si predstav, no tak... Takže máme open. Open, flash draw, pár. No, flipujeme na terne, pozri sa. To je super zaujímavé, že? Áno. Flipujeme na terne. Pre ktorého hráča to bude Lucky River? No, len pre jedného. No, len pre jedného. Ale to má 1 400 000, offsuitová, klubová, je obrovský brick. To je obrovská tehla. To je brick, akože úplný brick. A my vlastne v tomto momente prichádzame o Leonarda Hermana, ktorý má chvíľočku penalty, takže tam aj chvíľku nesedel, ale tentokrát si tam už nesadne vôbec. No a ten teraz už môže úplne bezstarostne dávať oliny, úplne v pohodičke, pretože už na ňo nie je... Dá, kvíny! A Tim Van Lo, kvečka. Van Lo je zabiják, má formu momentálne celkom takú akčnú. Karty mu chodia, ak mu nechodia, tak to vykočí. Počkaj, to by bolo vtipné, keby sme takto ukončili teraz turnaj, že kvíny dá nejaký race. To len kolne, podľa mňa nie. Ne, dá nejaký race. Tak, je tu race na 2 milióny. A keby si našiel Ace King Silts. To by bolo zaujímavé, že? No a v rýchlom slede teda je možné, že prídeme aj o hráča na treťom mieste, teda o treťom na treťom mieste. O treťom na treťom, po treťom, ale, máme tam open. Ale máme tu openíček. Openíček, never západka. Easy, síce queeny sú nejaké zahodené, teda v ruke. Čiže v podstate dve queeny hrajú a 4 sedmičky. Tak je to. A je to queena, wow. Wow, je to queena, no, si predstav. Zase máme auty na full house. No je samozrejme, že máme, že to je never easy. Čiže posledná queena v hre, osmička, dvojka alebo desiatka robí Mr. Funlovi full house. A nebude to je full to house. Je to štvorka a Alexander Bayer dubluje. Dubluje, výrazne horšia ruka pred flopom, 9 jack poráža queeny. Vítajte späť. Máme tu obraz, máme aj zvuk a máme aj deal. Chalani sa nakoniec dohodli a to nasledovne. Timo Van Lo berie 19 395 € a Max Silts berie 18 913 € podľa ICM a dohrávajú o 10%, a to konkrétne o 4256 €. Ako som už spomínal predtým, nie som moc fanúšikom dealov v heads-upe, keď musí byť dohrávka o 10%. Podľa mňa to teda nemá nejaký význam. Respektíve sa uberáte o šancu vyhrať ten turnaj
a vyhrať tú prvú sumu, ktorá je vlastne ten dôvod, prečo ten turnaj hráte, si myslím. Pretože ak si to pozrieme takto, 25 115 je prvá, 17 450 je druhá, alebo sa na chvíľku vrátime do hry a potom to preberieme, lebo máme tu nejakú zápletku, Max Shields má Gachot Flash Draw, Timo má len ten gachot, ale na nuts. Dokonca vlastne to sú double gachoty a flush draw a King na river je brick a tu sa toho asi viac neudeje. No ale Timo vyzerá, že chce dohrať. Má pekný bloker od toho Jacka. Nemá spady, ktoré mohol vlastne aj má Max hrať. Čiže má Jacka aj sedmičku, čiže má bloker aj na spodný straight, má bloker na vrchný straight. A myslím si, že Max s tým, že vlastne má aj tie spady, asi bude musieť zahadzovať. Jedine, že by sa rozhodol to šipnúť s tou sedmičkou ako blokerom. A je to all in. Wow. Tak to využil sedmičku ako bloker na straight a poslal to a dostáva sa do celkom slušného vedenia. 8,5 milióna versus 4,2 milióna. Čo mi príde akože úplne zbytočné, lebo tie jumpy, akože áno, 17 a 25 je veľký jump, ale 18, 900 a 25 je akože fakt len akože o menší kúsok menší jump, čiže za mňa to nie je nejaké super. Teda mne sa to až tak moc nepáči robiť díly v týchto. Sú to tri bajny, ktoré dostal navyše v tomto díle. To není žiadna hit paráda. No a pozeráme teda na ďalší flop turn. Obidvaja majú klaby. Ale s tým, že Max má aj dvojku, Tim Fan Lo má Queen aj Flush Draw na terne. Na to vyzerá, že Max tu ide raise na terne s tou dvojkou a Flush Draw. Samozrejme, ešte stále máte šancu odpovedať na našu otázku. A je tam all-in. Je tam all-in a je možné, že by to Max kolol. Ešte nie, nechaj si to prerátať. Na dvojku a flush draw. A to je presne teraz akože zbytočný projekt, ktorý si vymyslel, lebo teraz má najviac hard time s tým, že mal pár, má flush draw, síce 8 high, ale whatever, proste ak to foldne, tak nerealizuje equity a je to úplne hrozné. No a Maxovi to celkom dlho trvá, toto rozhodnutie, a nakoniec dorovnáva. Dorovnáva, má dvojku a flush draw a Tim Fan Lo má len Queen aj Flush Draw, tým pádom mu hrajú Queeny, sedmičky, klaby. A ak nič z tohto nepríde, tak máme víťaza Poker Code Festival Main Eventu a je to Jack. A je to Jack a Tim Fan Lo nám končí na druhom mieste v tomto turnaji. Ako už na záhodné, podľa mňa, takže Myslím, nikto... že je úplne najhoršie sa rozčulovať nad tým, ako to super hrá, lebo teda buď hrá dobre a treba mu to uznať, alebo hrá zle a mal by som sa z toho tešiť, že mám takýchto hráčov pri stole, ktorí No sú zlí. áno, krátkodobo, keď ťa vystrelí z turnaja, tak proste, jo, to sa stane, ale z dlhodobého hľadiska by si mal oceniť takýchto hráčov. A čo ja neznášam, je ešte nadávanie dealerom, akože na to som dosť alergický, ako vždy som bol proti tomuto, ako a veľmi, nie som rozhodne fanúšik tohto zlozvyku. No, myslím, že áno, že to na Slovensku teda minimálne v minulosti bol
veľký problém a nemyslím si, že to by malo byť akceptovateľné správanie. Určite áno, venujme sa hre, máme tu race s Aceami, American Airlines, vždycky poteší, keď to nájdeš v ruke a hlavne v takomto 5000 eurovom turnaji, tak to by ma určite tešilo. Máme tu race na 26 tisíc, naša dáma s dvojkami, máme tu call, 26 tisíc a náš hráč z Dánska, Mistronov, 90 suited. A tu uvidíme veľkú akciu, myslím si, že uvidíme all-in preflop. A máme tu rovno Esokral suited. Možno teda nie teraz 3-betom, ale ak... Viem si tam predstaviť nejakých 120 tisíc, že tam bude? No a predpokladám, že bude 4-bet all-in a call. Jo, tak 98 tisíc, trošku menej, ako som predpokladal. Je to tam taká vábička. Je to kvôli tomu, že hráč má stack 400 tisíc a v prípade, že by dal nejak oveľa viacej, už by bolo rozumnejšie to vypaliť celé. A máme tam veľmi zákerný call. Áno, rozhodol sa to s Aceami zasouplayovať, čo dáva celkom zmysel, nakoľko tie stacky už sú pomerne nízke, takže to riziko ako keby, že tam supera pustí. Myslím si, že naša dáma v turnaji rozmýšľa, že to call nejak, a je tam call? Hrá to na implied odds, v prípade, že trafí set, tak môže vyhrať veľa, takže ten call si myslím, dáva to zmysel a... Uvidíme teda, že flop je ako celkom zapletka. Teším sa na ten flop, ktorý si myslím, že zabrzdí akciu. Som veľmi zvedavý, ako to zahrá Ebinger. Či bude schopný napríklad check foldnúť ISO Crown na Myslíš, tomto flope? Že vytlačí tam nejaký c-bet? Viem si predstaviť, že to bude check, lebo v prípade, že si betne... A preto je tam teraz behneť bet. Tak to býva inak, tak to na streame. Ako nám niečo povieš, tak v tej sekunde je to presne naopak inak. Myslím, že uvidíme call. Nedávalo tam žiadny zmysel rejsovať. Veľmi štandardný call. No a teraz čo s tými dvojkami, lebo v podstate... Easy fold. A preto veľmi zahra, lebo aj keď by bola náhodou lepšia, čo sa... Za odmenu dvojka? Peťka. Šanca, že na tomto flope lepšia s dvojkami, nie je zase úplne extrémne nízka, ale problém je v tom, že nebude vedieť, ako tú hru zahrať ďalej. Veľmi často sú dvojky horšie už teraz. Tak podľa mňa to je ešte dvojky, iba že na trne hitneš vlaky tú dvojku, máš full house a proste vyberieš ich. No na to práve nemáš pod oci, to sú 4%. Viem si predstaviť, že tá dáma takto rozmýšľa. Ja si myslím, že to hrala na to, že môže byť lepšia, že môžu mať hráči vysoké karty, ale tam je problém, že keby sa teraz ukázali po flope karty a už nič nedošlo, žiadne ďalšie, žiadna akcia, tak to môže byť OK, ale tým, že prídu ďalšie karty, ktoré súperom môžu skompletizovať lepšie, tým, že súperi môžu betovať, ona nevie, kde je. Máme tam tri čeky na tom turne, čiže karta zdarma a není tam tá dvojka. Tá by sa mi tam páčila. Ček s Aceami sa mi veľmi, veľmi nepáčilo. A určite nie, ako tam by som, akože keby som sa dostal takto z toho turnu na turn, tam by som to určite akože betoval ten turn. Vlastne teraz sa tam skompletizovala nejaká flash, ktorá ako si myslím, že dajme tomu... Myslím si, že Volk by mohol aj value betnúť. Ten flash asi sa veľmi nebude toho bať. Vlastne na druhej strane viem si predstaviť, že to betne a dostane tam all-in od Ebingera. Neviem si predstaviť, že by Ebinger mal nejak často flash v tomto spote, nakoľko si myslím, že by to náterne posielal. Otočené dvojky od dámy. Je zaujímavé pre mňa, že nikto z lokálnych, miestnych hráčov, bratislavských alebo slovenských, alebo dáme tomu českých, moravských,
nenašiel ten buy-in alebo tú odvahu, nazvime to ako chceme, a nezapojil sa do tohto high-rolleru. Je to zaujímavé. Ja by som to pripisoval tomu, že teda takí tí kvalitnejší hráči tak vedia, že asi by nebola value v tomto turnaji. A taký ten nejaký rekreačný, čo by na to mal, tak si povie, že no čo tak akože je tu 9 ľudí v turnaji, že vlastne sa nevytvorí taký veľký price pool, že radšej si... Za 5000 radšej zahrám ruletu, čo tiež dáva zmysel, akože ja možno tam asi väčšiu šancu, ako s týmito pánmi by som povedal, ak nebude super šťastný. Alebo si povie, že si zahrám za 500 main event a vlastne je tam ešte väčší price pool. Väčšinou ľudia tak rozmýšľajú, že chcú... Áno, súhlasím. Má to veľkú logiku, čo hovoríš. Myslím si, že na lokálnych hráčov bol prestrelený tento buy-in. Radšej si človek pôjde zahrať nejaké EPT-čko za 3000, čo je akoby... Áno, ale ten buy-in nastavoval poker code ako komunita, takže nemyslím si, že kasino ako niečo malo k tomu... Nehovorím, že to je chyba kasina, no, len ako... Ja hovorím, že viem si predstaviť, že keby kasino to malo čo hovorí, tak si povie, jo, tak dajme high roller za nejakých 2000 eur, dajme tomu, by som to nastavil, možno 1500-2000 eur. Viem si predstaviť, že za tých 1500 by sa našli ľudia. A možno aj ty by si to zahral za tých 1500, ale to si tiež viem predstaviť. Máme tu all-in? Máme tu all-in, hoď. No a hocovi sa nedarí, samozrejme. Hneď setov, bude tam na trne flash draw? Jo, je tam open pre obyvo. Šanca na split. Šanca na split. Ale keďže to je proti Fedorovi, takže to není moc reálne, si myslím. A preto Fedorko náš si berie taký príjemný potiček, by som to povedal, so sedmičkami. Je, flipuješ proti SO Jack, hneď to hitneš, set na flope, aby si sa netrápil. Zatiaľ sa shorttackom celkom darí v tých holinoch, nikto nám nechce vypadnúť. No, tak to myslím si, že štandard tých turnajov, akože je to samozrejme, niekedy je to akože len taký akože prežitok, alebo... taká rozprávačka, ale treba povedať, že každý, keď sa opýtaš pokrového hráča, tak ti povie, že jo, tie shortstacky sú nesmrteľné. Má to nejaký reálny základ, Peťo, myslíš, že tie shortstacky sú nesmrteľné, alebo je to len taká povedačka? Je to skôr také, že ľudia si to zapamätajú, keď sa niečo také stane, a je to skôr psychologický faktor. Ľudský mozog je selektívny, takže si to zapamätá a tak ďalej, chápeme sa. Čo spravíme s tým SO8? Vytlačili sme call. Na SO kráľa to je pekný flop. Neprotestoval by som. Vidíme veľmi nízky bet. Taký bet zakeráčik. No, full house ťok. No, teraz sa to SO8 bude zahadzovať ešte ťažšie, by som povedal. Ako... Asi by som to betol a snažil sa to budovať pod, aby som na river mohol... Ace King určite bude betovať. Aby nejakým, som mohol streliť all-in na river, nie? Nejakým malým sizingom určite bude betovať, ale pre SO High to nebude vôbec ľahký fold, keďže tá druhá kvína znížila o niečo šancu, že super má kvínu. Máme tam bet, 100 tisíc. Akýkoľvek pár je teraz zabitý proti nejakému SO Jack, SO 10 má split, takže... A je tam all-in, je tam snapko. Nerozumiem celkom, prečo all-in, koľu by som rozumel. Lebo chápem, že si myslel, že môže byť dosť často lepší, ale jeho nič neohrozuje vlastne. Máme tu elimináciu z turnaja, Mr. Pelkert.
Zahodil, nevyzeli sme čo a Fogt má Jackie, to je v tomto situácii super monster. Kvína 6, nechce sa aj to iba zahodiť, ale... dokoloval. A kvína 6, check. Čakal, že tam vypáli nejaký all-in. Nádherný flop. Pekný flop. Myslím, že Fox niečo zaplatí. No. Aj, takže... Dobre, no, myslím, že sme v heads-upe práve. Myslím, že sme v heads-upe, no. Už v podstate čo, už iba šeska alebo kvína? No, no way out z tejto situácie, že by sa nedostali do all-inu. No, to asi nie. Jo, ale normálne súcitím s ňou, lebo proste... Jak myslíš, aké je dobré, úplne vzrušením o trasie, hej. Áno, akože, ešte si skontroloval, že či naozaj má ten full house. Vidí, teraz ako snaží, no presne, no a to čo uvidí, to nebude pek dobré pre ňa. Uvidíme, že či sa pokusí slowplayovať, alebo dá race. Jo, bude tam kilečko iba? Je tam kilečko, ale minimálne na ivri sú 100% v all-ine, to je cooler jak vyšity. No. By ako musela dojsť kvína, musela by slowplayovať a dojsť nejaká, že kvína na river, že možno... Akože, ale toto je akčný board, akože, nie? No, práve, že ani veľmi, veľmi nie. Takže je asi jasné, že to skončí v all-ine, nie? No, určite. Takže vrajím, je to akčný board potom. Tak vzhľadom k ich kartám. No, hľadom i kartám, samozrejme, tak som to myslel, akože. Cicel síce slowplayovala, ale tu bude bet a raise a jednoducho nemôžu neskočiť voli, nie? Tam bude asi bet show a snap, nie? Prípadne bet, raise a to rovno all in a call. A Cicel sa asi nepoteší, čo uvidí. Ja, on až teraz zistila, že prehrala. Videl si? No. Ona vôbec to nepostrehla teda, že... A teraz je to vysvetľujú, že tri jacky a... Áno, áno. Tri jacky a dve šesky. Ona to vôbec nevidela. Hej. No, smola. Troška úsmevná situácia. Máme tu heads up, alebo ako vrajme v Banskej Bystrici, hands up, give me hands up. A máme tu kone, že by to bola teraz lucára? No, 5-6 diamond dog. Fogt iba dorovnal a uvidíme, že čo mozbok. Či sa rozhodne kradnúť. A jo, je to all-in a snap-call. A ak nebude Mr. Mozbok šťastný, tak máme tu víťaza. Tak. Takže samozrejme my sme nestranní a držíme palce obom a prajeme to akože dobrému pokru. Zatiaľ je tam, vidím tam gačot. Takže štvorka Mozboka zachráni. Štvorka? Štvorka a už nič iné v podstate a máme tu koniec a poznáme víťaza. Chvíľka napätia pred riverom. A je to kvína srdcová, takže dámy a páni, Mr. Mozbok is eliminated na druhom mieste a... Za, myslím, 16 000 euro?